Teraz sa nachádzame v pivnici, kde máme priestor, ktorom sa nachádzajú nádrže pod riadením kvasenia vína, ktoré je riadené počítačovou jednotkou. Počas fermentácie je víno chladené a samozrejme nádrže využívame aj po fermentácii na ďalšie uskladnenie vína do fľašovania a do ostatného ošetrovania. V tejto časti nám dozrievajú červené vína na iba normálne fľašovanie vína a zároveň máme vína súdy, ktoré sú barikové, kde vyrábame barikové vína. Barikové súdy sa využívajú podobne troch krokov, kým ich môžeme vína nazývať, čo je barikové.